pravdy som si vyvolila. Pobežím po ceste tvojich príkazov, lebo len ty dávaš môjmu srdcu odvahu. Na počiatku bolo svetlo. Aspoň také, čo sa zdalo byť skutočné. Všetko vyzeralo krásne. Všetko sa zdalo byť také jasné. Ale bolo to krehké. Krása vie byť prchavá. Stačil okamih a svetlo sa stratilo. Smrť. Bolesť. Smutok. Strata. Opustenosť, žiaľ. Beznádej. Viem, ako tieto veci pália. Cítila som ich. Videla som, čo robia s ľudským srdcom. Moje meno je Ruth. Možno sa zdá, že tento príbeh je o mne, ale ako všetky príbehy, v ktorých je prítomný Boh, aj tento príbeh je o láske. Je to príbeh o svetle. O tom, ktorý jediný je svetlom tohto sveta. Videla som to svetlo vo svojej svokre, Noemi. Ale keď je bolesť príliš veľká a keď sa zdá, že ten, na koho sme sa spoliehali, odrazu mlčí, ľahko stratíme svetlo. Milovaná, ocitla si sa v beznádeji, ale nie si v tom sama. Pán ma opustil. Môj žiaľ a bolesť sú príliš veľké. Som tu s tebou. Príjmi moju pomoc. Boh na mňa dopustil nešťastie. Zabudol na mňa. Vrátim sa späť do svojej krajiny. Pôjdem s tebou. Ruth, vráť sa domov. Nečaká ťa so mnou nič dobré. Nemám už nádej. Pôjdem s tebou. Prečo by si išla do cudziny, kde nikoho a nič nepoznáš? Prečo chceš premrhať svoj život kvôli starej, zlomenej vdove? Vráť sa k svojim Bohom, do domu svojich rodičov. Prosím, neposielaj ma preč. Nenalíhaj na mňa, aby som ťa opustila. Lebo kamkoľvek pôjdeš ty, tam pôjdem aj ja. A kde budeš bývať ty, budem bývať aj ja. Tvoj ľud bude mojim ľudom a tvoj Boh bude mojim Bohom.
Volajte ma Mara, lebo už vo mne nie je svetlo. Ani ho nie som schopná vidieť. Ako ľahko uveríme klamstvá. Ako mocne nás smutok a hnev dokážu spútať a ukradnúť nám nádej. Naše svetlo je veľmi krehké. Moje vlastné sily mi nestačia. Keď vidíme, že niekto, koho milujeme, trpí, strácame svetlo aj my. Ako môžem dať niekomu to, čo sama nemá? Potrebujem pomoc. Pobežím po ceste tvojich príkazov, lebo len ty dávaš môjmu srdcu odvahu. Potrebujem pomoc. Kto si? Čo robíš na mojom poli? Hľadám nádej. Nachádzam tieto úlomky, ale na teraz mi to musí stačiť. Rúd, zastav sa na chvíľu. Ja viem, kto si. Počul som, čo si urobila pre svoju svokru, že si opustila všetko, čo si poznala. Viem, čo všetko si obetovala a čím všetkým si prešla. Chápam, v akej si situácii. Chcel by som ti pomôcť. Prosím, nezdrávaj si odo mňa brať čokoľvek, čo potrebuješ. A chcel by som ti dať aj niečo viac ako len tieto úlomky. Aby si vedel, že môžeš žiť inak. Môžeš žiť plnosťou. Ďakujem. Ďakujem za tvoju lásku na mne. Rúd, verím, že to, čo hľadáš, máš na dosiahnutí. Spomínam si, že som kedysi žila inak. Kedysi som sa vedela radovať. V mojom živote bolo plno svetla. Aké to bolo krásne, keď bol môj svet naplnený svetlom. A odkiaľ si ho brala? Čo bolo tvojim svetlom? Láska. Láska bola mojím svetlom. Láska. Rúd, miluj odvážne. Pobežím po ceste tvojich príkazov,
Našla som svetlo, ktoré by osvetlilo temnotu našej úzkosti. Našla som svetlo, ktoré dáva oveľa viac. Svetlo, ktoré nezahasie ani najtemnejšie noci. Našla som svetlo, ktoré dáva nádej. Vytrháva ľudí z temnôt. Našla som lásku, ktorá vyháňa strach. Láska je mojím svetlom. Láska mi dáva nádej, ktorá nezomrie.